Aj tento rok do Bardejova zavítala Makovická struna. Prehliadka ľudových piesní napísala už svoju 44. kapitolu. V dvoch vystúpeniach sa prezentovali speváci a speváčky, ktorí z regionálnych súťaží postúpili do finále. To sa pre veľký záujem v Bardejove konalo dvakrát a raz aj v divadle Jonáša Záborského v Prešove. Zaplnená športová hala Mier si mohla vypočuť spevácke talenty, ktoré zaspievali rusínske a ukrajinské piesne. Organizátorom akcie bol Zväz Rusínov a Ukrajincov Slovenskej republiky, mesto Bardejov, Prešovský samosprávny kraj, Hornošarišské osvetové stredisko, okresný úrad v Bardejove, Bardejovský podnik služieb a divadlo Jonáša Záborského v Prešove. Odborná porota pozorne sledovala všetky vystúpenia a rozhodla o udelení niekoľkých cien vrátane titulov laureátov. Najstaršou účastníčkou Makovickej struny sa stala Mária Lisoňová, najmladšou bola Kristýna Lešková. Cenu diváka si odniesli bratia Zjatíkoví, cenu poroty získala Dominika Šuťáková. V kategórii trio spevu sa laureátmi 44. ročníka Makovickej struny v Bardejove stali Anka Kniežová, Viera Kopolovcová a Daniel Hic. V kategórii duo spevu sa laureátmi stali bratia Denis a Peter Zjatíkoví. V kategórii solo spevu sa víťazkou stala Nikola Jurašeková. Makovická struna sa aj tento rok vydarila a diváci si so sebou domov odniesli krásny umelecký zážitok. Yeah.